hrá, vidia, že sa stáva gól z Turecka. From Matej, winner is one from Turkey. Žieka, v osmifinálovom zápase v kategórii do 60. odmeru nastupí v červenej Hans Kore a v modrej Andersson zo Švedska. On Matej v kategórii 67 kg. Big final match in red hand from Kora in blue Andersson from Sweden. Yeah!
Žinka C, vidia sa zasa Kaviani a Irán. Vidia sa Omaci z Kaviani a Irán. Žinka C, sa finálový zápas v kategórii do 72 kg nastúpil červený Mazur z Egyptu a modrý Erkin z Turecka. On not the category 72 kilograms, a final match in red Marzouk from Egypt, in blue Ergen from Turkey.